Dočasný premiér pán Ódor sa nechal počuť, že mal spravodajské informácie, ktoré naznačovali navážanie migrantov na územie Slovenskej republiky a že tieto informácie mal zo spravodajského prostredia. Dnes ráno bola Bezpečnostná rada a môžem vás informovať, že tak Slovenská informačná služba, ako aj vojenské spravodajstvo popreli toto klamstvo pána Ódora. Pán Ódor nikdy nedostal žiadnu spravodajskú informáciu, v ktorej by sa hovorilo o navážaní migrantov na Slovensko na základe dohody medzi slovenskou opozíciou a vtedajším predsedom maďarskej vlády. Pretože chcem pripomenúť, že v roku 2023 v čase migračnej krízy bol Smer Slovenská sociálna demokracia v opozícii a nebol vo vláde. Naviac, keby takúto informáciu mal pán Ódor, tak by túto informáciu musela mať aj pani prezidentka Čaputová. A viete si predstaviť, čo by sa dialo? Okamžite by vám to posunuli a okamžite by z toho bola obrovská téma v predvolebnej kampani, lenže to nebolo. Takže nemali čo použiť a pán Ódor klame vo verejnom priestore, ak tvrdí, že dostával nejaké informácie tohto typu.